Je streda 22. júl, vitajte pri najnovších správach. Začneme aktualizáciou údajov ohľadom koronavírusu. Za posledný deň bol v Srbsku testovaný rekordný počet ľudí 11 521, z toho 426 z nich malo pozitívne výsledky. Na umelej pľucnej ventilácii je momentálne 205 pacientov a za posledných 24 hodín bohužiaľ u 8 zomreli. Tímy expertov z Belehradu a Prištiny sa zajtra a v piatok stretnú v Bruseli, aby pokračovali v dialógu Srbska a Kosova a Metochie. Delegáciu Belehradu tvoria riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Marko Ďurič a jeho členovia a Prištinu bude zastupovať novozvolený koordinátor v dialógu Skender Hiseny. Európska služba pre zahraničné veci vyhlásila, že nebudú zverejnené detaily plánov a agendy rozhovorov. Ďalšie stretnutie je naplánované na začiatok septembra a potvrdil to aj Miroslav Lajčák, špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou. Šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Sam Fabrici dnes vyhlásil, že v rozpočte Európskej únie na obdobie 2021 až 2027 je zabezpečených aj 12,5 miliardy eur pre prístupové fondy určené pre tie krajiny, ktoré sú v prístupovom procese. Značná časť týchto prostriedkov je určená aj pre Srbsko, keďže Srbsko je ekonomicky najväčšou krajinou Západného Balkánu. Fabrici uviedol, že 67% zahraničného obchodu Srbska smeruje k Európskej únii a že väčšina zahraničných investícií tu v Srbsku pochádza z Európskej únie. Od 20. do 30. júla platí zmenený režim v doprave kvôli prácam na oprave poškodeného nadjazdu. Ide o štátnu cestu 1. A radu číslo 1 v časti Nová Pazova Nové Bánovce. V pracovnej zóne zo smeru Belehrad Nový Sad sú autá presmerované z ľavého do pravého jazdného pruhu, kde sa doprava odvíja obojsmerne. V tomto smere je zatvorený výjazd na Novú Pazovu, preto treba použiť alternatívny smer, a to výjazd Nové Bánovce. Do 30. júla sa vykonáva aj údržba cestnej konštrukcie na štátnej ceste 1A radu číslo 1 v časti Nová Pazova Stará Pazova. Zo smeru Belehrad Nový Sad je doprava opäť presmerovaná z ľavého do pravého cestného pruhu a na tomto úseku sa odvíja obojsmerne. Výjazd na Starú Pazovu je otvorený. Práce na ceste sú riadne označené aj dopravnými znakmi, aj svetelnou signalizáciou. Rádio Stará Pazova dnes oslavuje svoje 53. narodeniny. Prvé vysielanie bolo presne na dnešný deň 22. júla v roku 1967 a vtedy sa vysielalo ešte zo štúdia Zvojky. Zakladateľom bol Petar Radivojevič a prvou moderátorkou Andelka Mali. Bola to prvá rozhlasová stanica v Srieme a druhá vo Vojvodine. Postupom času sa štúdio presťahovalo do Starej Pazovy, kde dodnes denne vysiela na vlnách 91,5 MHz a okrem Pondelka sa v rádiu Stará Pazova vysiela aj po slovensky. O tom, aký význam má lokálne médium a prečo je dôležité napríklad aj v mimoriadnom stave, ktorý bol nedávno v Srbsku vyhlásený, o tom rozpráva riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič. Vanredná situácia je uvek glad za informáciama. I tek kada sú ovakve vanredné situácie kao što je ova ili kao što sme ich poslednje godine imali za vreme majskih poplava 2014. vidi se koliko su lokalni mediji važni i vidi se koliko je neko ko je pre 53 godine osnivao lokalni mediji ovde kod nas zapravo bio dalekovid i shvatao važnost njihovu. Ilustracije radi, poseta našim programima, radijskom, televizijskom, slušanost i gledanost, poseta sajtu u vreme vanredne situacije poskoči i za 140%. Kada dođe vanredna situacija i kada su ljudi gladni informacijama, u našoj sredini nemaju dilemu gde će tu glad zadovoljiti i zato je možda i ta neka dalekovidost naših osnivača doživljava svoju potpunu potvrdu danas. Včera vo večerných hodinách sa vykonalo postrekovanie komárov, ale len zo zeme, a to metódou chladného zahmlievania v častiach Stará Pazova, Nová Pazova, Vojka, Golubince a Krneševci. Kvôli poruche na lietadle, ktoré malo vykonať postreky zo vzduchu, sa včera zo vzduchu toto opatrenie nerobilo, ale zo vzduchu sa budú komáre postrekovať dnes od 18. hodiny do neskorých večerných hodín. Lietadlo preletí nad Novými Bánovcami, Starými Bánovcami, Belegišom a Surdukom. Postreky realizuje firma
Delko z Nového Sadu a preparát Deltasect 1,2 ULV je toxický pre včely, preto by včelári mali svoje úle presťahovať aspoň 5 kilometrov od uvedených miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Kvôli neodkladným prácam na vodovodnej sieti v Novej Pazove zajtra 23. júla sa plánuje odstávka vody v čase od 8. do 12. hodiny v centrálnej priemyselnej zóne blok 5. Ide o infraštruktúrny koridor cesta Vojka Staré Bánovce. Všetky bližšie informácie občanom poskytnú na telefónnom čísle 022 321 265. Meteorológovia hovoria, že vo štvrtok ráno je možný slabý dážď a ďalej počas dňa by malo byť polooblačno. Bude príjemne teplo, hodnoty na teplomery od 18 do 28 stupňov. Čo sa týka vetra, po celý deň bude mierne fúkať zo severovýchodu. A budeme aj gratulovať kmeninám. Opäť sú to samé ženy. Dnes je v kalendári Magdaléna, zajtra Olga, Olina. Všetko najlepšie, dámy. Týmto sme ukončili náš spravodajský blog. Ďakujeme, že ste boli s nami a majte sa pekne.